Ešte som zaradila do scenára vec, ktorá viem, že ťa pobavila. Objavila sa taká prazvláštna debata v Malackách v jednej z miestnych reštaurácií, kde bola taká bizarná zostava. Bol tam poradca premiéra David Lindner, odsúdený extrémista Marian Magát, ktorého nedávno pustili z basy, Zoroslav Kolár, slovenský nočný vlk na sankčnom zozname Európy Jozef Hambálek, poslanec Ivan Ševčík, Pavol Slota a zapojil sa do toho aj Marek Šoun, ktorý je taký ako dezinformátor, streamer. Poviem, čo našli aktuality, že tam Magát vlastne hovoril, že sa netají tým, že je priaznivec Prvej Slovenskej republiky aj predstaviteľov, že SNP považuje za zločin proti národu a že obsadenie Červenou armádou je zlom, kedy sa začala likvidovať európska kultúra. Rozprával aj o slobode slova, no viac sa venoval teda ľuďom, ktorí ju chcú obmedziť. Podľa neho sú títo ľudia odpad, ktorého sa treba zbaviť. A povedal, že každý, kto chce verbálne nejako okliešťovať slobodu slova, patrí na šibenicu a že je otvoreným zastancom trestu smrti. Tak to inak vyzerá, keď akože začnú títo fašistickí myslitelia trošku akože špekulovať akože o slobode slova. No môžeme mať slobodu slova, ale keď si myslíš, že nemôžeme mať slobodu, tak šibenica. Si skončil, kamarát. No proste takto, nebude to asi najostrejšia ceruska v peračníku. Ja som napríklad netajím tým, že som priaznivec Prvej Slovenskej republiky a jeho predstaviteľov, že SNP považujem za zločin proti národu a že obsadenie Červenou armádou je to zlom, kedy sa začala likvidovať európska kúra. Mnohí iní tu máte pravda, že iný názor, ale o to nejde. Ide o to, že všetci sme sa tu zišli, pretože máme jeden cieľ, alebo teda chceme dnes hovoriť o slobode prejavu. Proste sa tam takto ako rozrečnil. Inak ja som teda tiež si preklikala tú debatu, keď sme si o tom my dvoja písali ešte cez týždeň a ten David Lindner to robí tak šikovne, že on príde aj na tieto bizarné akcie, ale povie svoj statement a potom odíde, aby tam nesedel počas týchto ako zvláštností, ktoré sa tam vždy zákonite udejú, proste keď tam máš takýchto hostí. To je ale podľa mňa úplne jedno, akože proste tento obžalovaný mafiánsky právnik tam bol, no. A proste sedel tam akože s fašistami a sedel tam s ďalším akože odsudeným konkurzným mafiánom, ktorý preráža do politiky s Zoroslavom Kolárom a proste akože to je obraz toho, hej, že ako už mi tam naozaj chýbal, ja neviem, iba ako Robert Kaliňák alebo Erik Kaliňák alebo Tibor Gašpar, lebo by to vlastne akože zapadol do partie, tak neviem, že či čakajú na Bombica, kedy vyjde z basy, aby im to odmoderoval, ale akože to je obraz tohto akože spojeného frontu, žiaľ Bohu.